Takže včera som bol opäť so sestrou v kine. Neviem prečo, ale keď idem na nejaký horor, väčšinou je to práve s ňou. Tentokrát sme boli na Scary Movie 6, teda hororová komédia. A čo na to povedať? Trailer má navnadiel oveľa viac než samotný film. Pôsobil strašne energicky, nabito a mal fakt dobrú atmosféru. Vo výsledku bol ale trailer podľa mňa zábavnejší než celý film. Úprimne som sa bál, že sestru to bude menej baviť ako mňa, ale nakoniec to dopadlo úplne opačne. Smiala sa pri niektorých scénach viac ako ja, čo ma celkom prekvapilo, ale vlastne som bol aj rád, pretože bolo vidieť, že si to užíva. Síce sa chytila až od druhej polovici filmu, kedy som jej prestal hovoriť, že jaká scéna je na jaký horor narážkou. Ja neviem, možno, že už som na tento typ humoru trochu starý. Alebo to bolo len atmosférou kina, že som sa nevedel jednoducho uvoľniť. Ťažko povedať. Potešil ma návrat pôvodných postav, objavil sa Shorty, Doofy a samozrejme aj Cindy. Hlavným záporákom opäť bol Ghostface. Film je doslova napchatý odkazmi na známe horory. Nájdete tam paródie na Scream, Final Destination, ale aj na novšie filmy, napríklad Weapons. Povedal by som, že som pochopil a pochytil asi 85% týchto všetkých narážok. Takže v tomto smere som sa rozhodne nenudil. A keďže je tam Shorty, tak asi nikoho neprekvapí, že vo filme nechýba kopec stravy a okrem toho sa tam objavujú aj antidepresíva, lieky a rôzne ďalšie drogy. Film je síce oficiálne až od 18 rokov, ale osobne by som ho neodporúčal nikomu mladšiemu ako nejakých 16-17 rokov. Hodnotenia pritom nie sú úplne oslnivé. Na ČSFD je to pod 60%, na IMDb niečo cez 5 bodov, ale stále menej ako 6. Nejakých 5,6, 5,7. Na druhej strane je to vraj najziskovejší film celej série. Takže očividne si svoje publikum našiel. Podľa mňa je to len tou dlhou pauzou, ale OK. Za mňa to nebolo vyslovené zle, ale čakal som viac. Hlavne viac smiechu. Pobavilo ma to, no ale nie až tak, ako som čakal. A teraz som zvedavý na White Chicks 2. Jasné, že to už nebude hororová paródia, ale ak si bratia udržia svoj typický humor, tak by to mohlo byť dosť zajímavé. Moje meno bolo Berserk, pokiaľ by ste ma chceli podporiť lajkom a odberom, tak môžete. A vidíme sa u ďalšej recenzie na horor, keď na nejaký zasa pôjdem. Majte sa.